Zavri oči a budeš jasne vidieť. Prestaň počúvať a začneš počuť. Milé deti, toto, čo držím v ruke, je kord. Kord sa skladá z čiažky, ktorá nám chráni ruku a prakticky z čepele, na konci ktorej je roh, kde podáme do supera. V tej čepeli máme taký tenký drôtik, ktorý končí tu v tej zásuvke, a keď máme šnúru, máme oblečený oblek a bodneme do supera, vtedy to zaznamená na takom aparáte zásah. To znamená, že rozhodca, keď vám rozhoduje, tak vždy tam vidíte, kto dal zásah. Keď už vieme, čo všetko potrebujeme, že potrebujeme masku, oblek, nohavice, botasky, áno, tak nastúpite a bude sa šermovať na takomto planši, ktorý je široký 1 meter a dlhý je 14 metrov. Vždy sa postavíte do prostriedku proti súperovi a začne sa šermovať. A teraz budeme sa učiť kroky. Toto je základný postoj šermiara, ktorý sa nazýva streh. Pohyb dopredu sa nazýva posun. Pohyb dozadu sa nazýva odsun. A keď chcete bodnúť do súpera a dať mu zásah, tak musíte vykonať výpad. Takto poriadne natiahnete ruku a práve tým tlačítkom musíte trafiť do súpera, aby to bolo zaznamenaný zásah, ktorý potom urobíme na prístroji. Áno? Desiatky hodín tvrdého tréningu. Držať balans, sústrediť sa na cieľ, byť stále vytrvalejšia. Aj to všetko musím podstúpiť, aby som sa jedného dňa dostala na olympiádu. Niekedy si sama kladiem otázky, či ma to ešte baví. Či to chcem robiť. Oplatí sa mi toľko obetovať a nežiť ako ozajstný tínežer. Keď človek musí utekať. Utekať, až mu praskajú pľúca a pritom nedokáže prinútiť telo, aby sa hýbalo dostatočne rýchlo.
to, čo robí Martin, i pôjdem na teba, čiže ty musíš do mňa behnúť, hej? To znamená, že ideme pomaličky, urobíš toto, tak, výpad, a ja idem teraz na teba, tak, dobre? Tak. Dron. Tak. Ideš mu za to. Tak. Tak. Hlavnok tam tlačíš. Tak. Okay. A ja ti potom ešte, keď robíš ten výpad v oktáve, vraciaš sa naspäť a ja idem ešte ku tebe, hej? Takže, pomaly. Hop, dobre. Hop, výborne. Hop a hop. Hop, tak. Bude. Hop, hop. Tak. Hop. Hop, hop a hop. A naposledy. Hej! Keď údery padali jeden za druhým ako rútiaci sočas. Každý dostatý úder vibroval pod podrážkami mojich nôh. Pochopila som, že už nemám šancu dohnať to. Ozval sa ďalší úder. Katka, nesi so mnou. Sú je horšie veci v živote. Dobre? Minulý týždeň, krásny úspech, tak to teraz nevyšlo, bože môj. No a čo? Bože, to je v pohode. Na budúce... Ako? Na budúce to bude. Dobre. Ježišmarja, nemôže byť každý niekde sviatok. Zober si sa nejaké ponaučenie, aj trenérka niečo povie a na psychiku. Dobre? Drž sa. Dnes pre mňa vychádza nové slnko. Všetko dýcha. Všetko je oživené. Všetko.